Varenie nášho piva bez cenzúry. Začíname. Pomelieme sladové zrná, aby sa uvoľnili potrebné látky. Rmutovanie. Pomletý slad sa zmieša s vodou pri teplote 62 stupňov Celzia, čím vzniká rmut. Tento proces je základom pre tvorbu chutí. Dekokcia. Tradičná česká metóda pri varení ležiakov. Časť rmutu odoberieme, prevaríme a vrátime späť, čím skokovo zvýšime teplotu. Scedzovanie. Proces, kde oddelíme sladinu od mláta. Mláto slúži ako náš prírodný filter, ktorý zabezpečí čistotu sladiny. Vysladzovanie. Pridávame horúcu vodu na mláto. Voda vyplavuje zvyšné cukry, bielkoviny a ďalšie látky, čím zabezpečíme maximálne využitie surovín. Chmeľová mágia. Chmeľ pridávame v 3 fázach. Pre horkosť, arómu a chuť, pričom zohľadňujeme pivný štýl. Nevyhnutná kontrola. Počas varenia kontrolujeme sladinu, aby mala správne hodnoty pre náš pivný štýl. Kvalita je pre nás kľúčová. Whirlpool. Po chmelení sa sladina mení na mladinu, ktorá sa presúva do whirlpoolu. Tu sa pivo gravitačne čistí, bielkoviny a triesloviny sa usadia. Chladenie. Predtým, ako mladina putuje do tankov, rýchlo ju schladíme a pridáme kyslík. Mladina je teraz pripravená na fermentáciu. Fermentácia. Pridávame kvasinky, ktoré premieňajú cukry na alkohol a CO2. Fermentácia prebieha pri rôznych teplotách podľa druhu piva. Čas na oddych. Po fermentácii pivo dozrieva, aby sa chute zharmonizovali. Ležiaky zrejú 8 týždňov, vrchne kvasené pivá 6 týždňov. Sudovanie. Keď je pivo odležané v skvelej kondícii, plníme ho do sudov. Najdôležitejší krok. Pivo je pripravené na čapovanie a vychutnávanie. Na zdravie, Vdok 7.